Práve takto pred mesiacom som s Milanom Ondríkom, hercom z Národného, riešila dojenie. A krava sa dojí inak ako koza alebo ovca? Nie, no áno, do ovca sa dojí tak nejako inak, to všetko stlačí. A to celá sa ovca sa tak stlačí. Nie, iba to vemeno sa stlačí, len to vemeno sa... Celá ovca, neviem, čo by z toho tieklo, keby sa celá ovca stlačila. Hej, ale vy ich odšťavujete v podstate. Áno, my odšťavujeme, ale chceme z toho len mlieko dostať. Aha, nechceme okay. Už nič iné, tie iné tekutiny jej necháme, však tie ešte môžu poslúžiť, tie iné tekutiny. My s nej dostaneme len to mlieko. Pri tom farmárčení, keď sme na to začínali, my sme chceli akože všetko v tých medziach zákona, ako má byť. Hej. Už keď tam bolo 5 kozičiek, tak sme ich prihlásili. Lebo sme sa niekde dočítali, že treba mať farmu zaevidovanú a že treba mať tie kozičky prihlásené. Museli sme kúpiť tie mušné známky. Boh vie, čo ste vzali, ale vzali ste to. Ako vzali sme papiere, lebo to máme, akože sme to zapísali a proste dali nám mušné štítky, tie my si museli kúpiť, keď ich chceme mať označené. Hovorím, však ja ich nepotrebujem mať označené, vy chcete mať označené, tak nám tie štítky zaplatí. Nie, to sme si museli kúpiť, tak sme tie štítky od tých uší nabili. No ale nastal taký problém, lebo niektoré z tých kôz nemali uši, boli také malé, bezuché. Tak som volala tam tým plemenárom, prosím vás pekne, ale my máme také kozy, ktoré nemajú uši. Ale oni mali veľmi veľa mlieka, mali najviac mlieka. A kde ich mám označiť? Ona sa tak zamyslela, tá plemenárka, a hovorí mi, viete čo, tak tie kozy, čo nemajú uši, zlikvidujte, keď sa nedajú označiť. Čože? A tak som si povedala, aha, ups, to mi nedošlo. My tie kozy nechováme preto, aby sme s nich mali mlieko. My ich chováme preto, aby sa dali označiť. Aby mohli mať náušnice. Aby mohli mať náušnice. To sa chová všetko pre bižutériu vlastne. Áno, áno, áno. Ten farmár chová tie zvieratka a teraz samozrejme robí to preto, aby nebol v sociálnej sieti, aby mohol zjesť sír od tých zvieratiek, vypiť mlieko, to môže. Ale on si chce treba zarezať tú ovečku a chce ju zjesť. Uh-huh. Tam nastáva ďalší problém, hej, lebo ak je tá ovečka prihlásená, tak ju nemôžu len tak hoci ako z tej centrálnej evidencie odhlásiť. Na to sú určité kódy. Moment, čiže musí... zarezanie ovečky sa inak volá odhlásenie z centrálnej evidencie. Áno, áno, to je ten papierový akt, hej, odhlásenie z centrálnej evidencie. A my ju potom zjeme, hej, ale to už tam akože nepí. Ale ono zjesť len tak, ako domáca zakáhľačka môže byť, my to môžeme tam nahlásiť takým kódom, že domáca zakáhľačka. K tomu treba potom, musia oni mať papier od kafilérie, že tie čreva z tej ovce som dala do tej kafilérie. Ona k nám kafiléria príde pre tie čreva z tej jednej ovce, ale sa za to 25 alebo 30 eur, hej. Aha. Takže v podstate to zarezanie ovce nie je až tak celkom zadarmo, hej, alebo také lacné, som si ju vychovala, ja ju chcem zjesť, ale dám 30 eur za to, zase môžeme aj meso kúpiť v hypermarkete, síce menej kvalitné, a môžem si ho a zjesť. O dosť menej. A čo napríklad s takou hlavou tej ovce? No tak, tak ako takisto by mala ísť do tej kafilérie, a tam sú určite taký špecifický odpad, ako nebezpečný, ktorý tam musíme dať, je to slezina, hej, je to kus čreva, a to proste musí ísť preč. Keď to zviera staršie ako jeden rok. No a tým pádom vlastne... A čo to nedáte zožrať psom, keď tam máte toľko psov? No to sme tak riešili, ja som povedala, však to tie čreva zožrali psi. Tak to nemôžu zožrať psi hociaky, to môže zožrať registrovaná svorka alebo chovná stanica. No... A keďže tí naši psi nie sú registrovaná svorka, taký obyčajný psi, 15 psov obyčajný, ja som myslela, že idem zaregistrovať teda. Tak som šla, viete čo, my tu máme 15 psov a my ich chceme dať zožrať tie šreva, ale keďže nie sú registrovaná svorka, tak ich chceme zaregistrovať. Tak sa na mňa kúkali, že sa to nedá, hovorím. Tak zaregistrovať ich neviem ako, takže oni sa nejako sami musia asi narodiť ako registrovaná svorka, ale oni to nemali nikde napísané, hej.